Vo štvrtok 21. decembra Božie slovo nachádzame v Izaiášovi 51. kapitole v 1. až 8. verši takto. Počúvajte ma vy, čo sa usilujete o spravodlivosť a hľadáte Hospodina. Pozrite na skalu, z ktorej ste vykresaní, a na hĺbku studne, z ktorej ste vykopaní. Pozrite na Abraháma, vášho otca, a na Sáru, vašu rodičku. Veď bol sám, keď som ho povolal, požehnal a rozmnožil. Áno, Hospodin sa zľutúva nad Sionom, potešuje všetky jeho zrúcaniny. Jeho púšť zmení na Eden a jeho pustatinu na Hospodinovú záhradu. Jasanie a radosť zavládne na ňom, vzdávanie vďaky a hlas piesne. Pozorne ma počúvaj, môj ľud, národy. Dávajte pozor. Veď náuka vychádza odo mňa a svoje právo ustanovím za svetlo národov. Blízko je moja spravodlivosť, vychádza moja spása a moje rameno bude súdiť národy. Na mňa budú čakať ostrovy a dúfať budú v moje rameno. Pozdvihnite oči k nebesiam a pozrite dole na zem, lebo nebesá sa rozplynú ako dym a zem sa rozpadne ako odev. Podobne pomrú jej obyvatelia. Moja spása však bude trvať na veky a moja spravodlivosť nezanikne. Počúvajte ma, vy, čo poznáte spravodlivosť, ľud, čo má v srdci moju náuku. Nebojte sa ľudskej potupy. Ich hanenie nech vás neubíja, lebo moľ ich zožerie ako odev a ako vlnu ich zožerie červ. Moja spravodlivosť však bude trvať na veky a moja spása z pokolenia na pokolenie. Ľudské predstavy a pravda o spáse. O záchrane sveta a ľudí. Aj o spáse existuje mnoho predstav. S jednou sa stretávame každodenne, len aby sme boli zdraví. No potom sa stretávame s mnohými zdravými ľuďmi, ktorí sú nešťastní a napokon sa ukáže, že nie sú až takí zdraví. Biblia začína so spásou, so záchranou hneď na začiatku skrze jedného zvláštneho človeka, skrze Abraháma a príbeh jeho rodiny. Jeden človek, ktorý začal hľadať pravdu, ktorý začal hľadať svetlo v temnotách života, ktorý bol ochotný opustiť všetko a ísť za hlasom Božím. Konať to, čo hovoril Boh, a to aj napriek odporu, nepriateľstvu či výsmechu okolitého sveta. Izaiáš žil omnoho neskôr, ale pozná ten príbeh, jeho národ žil tým príbehom. Izaiáš ho len oprášil a utvrdzoval v jeho spravodlivosti, pretože jeho súčasníci už začali pochybovať, prestávali veriť. Izaiáš hľadal tých, ktorí ešte verili, ktorí ešte hľadali spásu. Tých, ktorí v srdci nosili Božie slovo, napriek tomu, že mnohí sa im vysmievali a potupovali ich. A tak sú pre nás Izaiášove slová povzbudením a výzvou: nebojte sa potupy od ľudí a ich hanobenia sa neľakajte, lebo spása sa už deje a bude dovršená. Vianoce nám to každoročne potvrdzujú. Boh však na to potrebuje každého z nás. Bože, ďakujem Ti, že Tvoja láska je taká úžasná, že sa pre ňu oplatí aj trpieť. Odpusť nám, že sme niekedy sebeckí a že chceme, aby bola príjemná. Daj, aby v nás žil Kristus, ktorý pre lásku trpel. Amen. Dnešné zamyslenie pripravil Jozef Grexa starší. Modlíme sa aj za cirkevný zbor Bratislava Staré Mesto.